Dnešný dámsky gambit je netradične venovaný celkom inej téme, než na akú ste boli doposiaľ zvyknutí. Moderná žena totiž potrebuje k životu o čosi viac, ako sú módne doplnky a šperky. Potrebuje mať čas pre seba a pritom by rada dala svojmu dieťaťu len to najlepšie. Keďže žijeme v rýchlej dobe, k správnej výžive našich detí nám pomáhajú tie správne výrobky. Pre zdravie a pohodu vášho dieťatka je okrem lásky nevyhnutná predovšetkým správna výživa. Ženy chcú tráviť so svojimi deťmi viac času a počas náročnej materskej dovolenky niekedy jednoducho nie je čas na vyváranie komplikovaných jedál. Nevýhodou domácej prípravy detskej výživy je aj neistá kvalita nakúpených surovín. Ja som skôr ten pohodlnejší typ, takže volím tie už hotové veci a tým, že malý mi odmieta ovocie, takže sú to aj tie výživky a všetky tieto predpripravené veci, aj keď hovorím, radšej by som išla prirodzenou cestou, ale nie vždy sa to zadarí a práve tým, že sme furt vonku, tak ako zbehneme do obchodu, kúpime, máme. Párkrát sme to mali, ale my máme takú zlatú vlastne ich prababičku, ktorá nám to robí doma, čiže voči tomu mám väčšiu dôveru. Poznáte aj značku Ovko? Jasné. A využívate niektoré z ich produktov? Majú napríklad aj také nové zeleninové mäsové jedlá? No, využívali sme približne od toho pol roka do toho roka. Keď ešte jedli tú kašovitú stravu, odkedy už vlastne máme zubky, tak už sú to normálne porcie, ale dovtedy sme využívali. Dôkazom toho, že doba v rámci starostlivosti o deti pokročila, je aj väčší počet otcov, ktorí dobrovoľne odchádzajú na rodičovskú dovolenku. Aj tí sa k výžive seba a svojich detí stavajú nanajvýš zodpovedne. V každom prípade som si robil prieskum, mal som problémy žalúdočné jednu dobu, takže snad není výrobok, ktorý by som nebol ochutnal. Takže vy ich sám aj konzumujete? Áno, jednu dobu som ich sám konzumoval. To znamená, že od koľkých mesiacov plánujete aj vášmu dieťatku dávať takéto pokrmy? Tak snáď od toho pol roka, takto to presne neviem, lebo toto máme prvé dieťa, ale od pol roka asi, tak od tých 6 mesiacov. Mäsovo-zeleninové dojčenské pokrmy sú veľmi vhodným doplnkom výživy malých detí starších ako 6 mesiacov. Obsahujú rôzne, mimoriadne kvalitné druhy mäsa a zeleniny. Mäso je bohatým zdrojom bielkovín a aj ľahko stráviteľného železa. Jednotlivé druhy sú kombinované s ryžou alebo zemiakmi. Receptúry pokrmov Ovko boli vyvinuté v úzkej spolupráci s detskými lekármi a odborníkmi na výživu dojčiat. Na ich prípravu sa používajú prírodné suroviny a všetky produkty vyhovujú požiadavkám potravinového kódexu. Ako v dnešnej dobe zvládate starostlivosť o 3 deti? Vo veľkej miere mi pomáha manžel. Máte v kuchyni polotovarové jedlá, ktoré vám dokážu ten čas ušetriť nejakým spôsobom? Pri malom veľmi často využívam výživy alebo takéto tie sterilizované jedlá, ktoré sa dajú kúpiť. Hlavne my dosť často cestujeme cez víkendy, či na chatu, či aj teraz, keď sa chystáme na dovolenku, tak určite si tie jedlá zakúpim také proste už buď hotové jedlá pre malého, alebo polotovar, ako dajme tomu nejaké tie instantné kaše. Čiže v nosnej miere mu varím, ale niekedy aj z časového hľadiska, aj keď som doma na materskej, chcem si cez deň niečo vybaviť, tak keď nie som cez obed doma, tak mám niečo so sebou takéhoto určite. Poznáte aj konkrétne značku Ovko? Ovko značku poznám, hej, ja ju zvyknem kupovať, lebo tieto výrobky, oni sú bez tých konzervačných látok, proste nie sú farbené, takže verím tomu, že neuškodí to a myslím si, že aj naši rodičia zvykli kupovať výživy, tak nevidím dôvod, prečo by sme my nekupovali, takže určite to ako používam. Dojčenské pokrmy Ovko sa môžu využiť predovšetkým ako hlavné jedlo pre dieťa, pričom nie je potrebné žiadne ďalšie varenie. Jednoducho postavíte pokrm v sklenenej fľaške do teplého vodného kúpeľa a ohrejete.
Pokrmy obsahujú široké spektrum minerálov, vitamínov a stopových prvkov. A čo je dôležité, sú bez akýchkoľvek syntetických, konzervačných a aromatických látok. Neobsahujú lepok, náhradné sladidlá, pridané farbivá ani soľ. Ovko mäsovo-zeleninové pokrmy sú veľmi praktické výrobky, ktoré určite privítajú všetky mamičky v dnešnej hektickej dobe. V dnešnej hektickej dobe som veľmi privítala novú ponuku mäsovo-zeleninových príkrmov Ovko. Nemusím traviť kopec času vyváraním zeleniny a mäsa. Takto vlastne pokrm iba prihrejem a mám hotové jedlo pre malého a trochu viac času pre seba. Klasickým produktom spoločnosti Novofrukt sú dojčenské výživy Ovko, na ktorých si radi pochutnajú aj dospelí jedinci. Ovocie ako prírodný zdroj vitamínov je však nezastupiteľnou súčasťou výživy dojčiat a ovocné výživy Ovko zabezpečujú deťom dostatok vitamínov a zvyšujú ich imunitu. Ovocné a ovocno-zeleninové dojčenské výživy Ovko obsahujú aj veľké množstvo stopových prvkov a sú bohaté na vlákniny a flavonoidy. Momentálne je v ponuke aj ovocná línia Ovko s jogurtom alebo s tvarohom. Mám svojho favorita, najčastejšie kupujem dojčenské výživy Ovko. Vyskúšala som aj ostatné značky, ale výživy Ovko mi najviac vyhovujú, majú výbornú kvalitu a za rozumnú cenu. Keď sme začali s príkrmami, tak som vyberala z ponuky Ovko výrobky, ktoré sú bez cukru a neskôr sme prešli na výrobky aj s obsahom cukru. Dojčenské výživy Ovko majú veľmi širokú ponuku, takže mali neustále môže papať niečo nové. Na základe všetkých týchto výhod z obľubou kupujem dojčenské výživy Ovko a z láskou ich podávam môjmu malému. Aký veľký vyrastie Dominik, keď bude papať Ovko? Aký veľký? Aký velikánsky? Čo? Aký veľký? Taký veľký. Produkty Ovko sa môžu popíšiť logom značky kvality, ktoré udeľuje Ministerstvo pôdohospodárstva Slovenskej republiky a sú vyrábané najmodernejšou technológiou. Výrobky Ovko pomáhajú matkám v dnešnej rýchlej dobe plnej stresu ušetriť čas, ktorý môžu so svojím dieťaťom stráviť oveľa príjemnejšie. Na dnes je to z relácie Dámsky gambit všetko. Užite si leto s vašimi najdrahšími spolu s výrobkami Ovko. Teším sa na vás na budúce.